Ja som Lucia Škrovinová, som lekárka na Gemini-očnej klinike, pracujem tu už skoro 5 rokov. Medicínu som študovala na Lekárskej fakulte v Olomouci, na Univerzite Palackého a hneď po škole som vlastne nastúpila v Gemini. Vlastne tým, že som hneď po škole nastúpila tu, tak som v podstate absolvovala skoro všetky potrebné veci k základnému kmeňu a postupne teraz k atestácii na našej klinike. Akurát som bola na stáži pol roka vlastne v nemocnici. Samozrejme to, že máme skvelý kolektív, tak to je len výhoda a spríjemňuje to aj tie začiatky v tej práci, pretože keď máte niekoho, kto vás niekedy aj vypočuje a hlavne, že vám poradí a pomôže. Som bola presvedčená o tom, že chcem ísť na nejakú súkromnú kliniku, kde sa veľa operuje, kde proste je to príjemné prostredie. Takže ja by som si skázala, že áno, je toto správne rozhodnutie a ja by som to nezmenila určite. Pokiaľ by mal študent slovenskej medicíny záujem o prácu v Čechách, tak sa toho určite nemusí obávať a je výhoda, že určite nebude prvý, pretože je nás tu hrozne veľa v Čechách a myslím, že ten český zamestnávateľ to aj ocení, že niekto akoby príde za tou prácou trebárs aj ďalej. Niekedy je sranda, keď hovorím česky a pacient mi trebárs leží na stole a na sestričky hovorím po slovensky a oni klidne mluvte slovensky, no ja to tak neviem. Takže ja poviem prosím vás niečo a oni zistia, a vy ste Slovenka. No, takže to je niekedy sranda.